Robert Fico prvýkrát od vzniku strany Smer sociálna demokracia nepovedie svoju stranu do volieb ako jej volebný líder. Jednotkou na kandidátke Smeru bude podpredseda strany a predseda vlády Peter Pellegrini. Čo to pre premiéra a jeho úlohy v Smere vlastne znamená? Aký výsledok chce ako líder vo voľbách dosiahnuť? A chce s kým Smer chce, alebo naopak nechce spolupracovať? Dokáže premiér pár mesiacov pred voľbami napriek nespokojnosti jeho vlastného Smeru a SNS presadiť veľkú reformu nemocníc? A aký rozpočet na budúci rok predstaví jeho vláda, ak jej v príjmoch chýbajú 100 milióny a kam je ochotný ísť s tohto ročným deficitom. Stihne ešte dokončiť Dankove nákupy na obrane? O tom všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s predsedom vlády, podpredsedom strany Smer sociálna demokracia a jeho budúcim volebným lídrom Petrom Pellegrinim. Pán premiér, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste opäť prišli. Rozprávali sme sa naposledy ešte pred letnými prázdninami, takže asi je čo hovoriť, myslím aj u vás strane, je kopec zmien, ale len veľmi stručne, aktuálne, teraz idete z vlády Slovenskej republiky, mali ste tam aj odborárov z KOVO a prešla teda vládou minimálna mzda, ktorá by mala byť na budúci rok na úrovni 580 Áno. eur. No, ja by som sa chcel opýtať, lebo je to teda na vás, podpíšete, platí, ale zároveň teda máme informácie, že ministri za SNS a jeden minister za Mozdíc sa zdržali hlasovania o tomto napriek tomu teda, že aj odborári ich sledovali. Povedzte, znamená to niečo v súvislosti s vládou, s koalíciou? Chcem ešte raz teda povedať áno. Vláda pred malou chvíľkou rozhodla o tom, že minimálna mzda pre budúci rok bude predstavovať 580 eur s tým, že ide o najrazantnejšie a najväčšie zvýšenie minimálnej mzdy v novodobej histórii našej krajiny, pretože je to nárast až o 60 eur oproti minimálnej mzde. Boja sa podnikatelia, že im to spraví problémy trošku? Ja som veľmi rád, že podnikatelia ani tak veľmi nekomentujú výšku minimálnej mzdy, pretože na Slovensku a zase nie sú 100 tisíce ľudí, ktorí zarábajú minimálnu mzdu a mnohé firmy platia ľudí lepšie, čo je samozrejme veľmi dobre. A bodaj by čo najmenej ľudí za minimálnu mzdu pracovalo. Oni skôr namietajú rôzne príplatky, ktoré sa odvíjajú od minimálnej mzdy. Presne a tu chcem, tak, proto, presne tu chcem povedať, že aj na dnešnom rokovaní vlády sme sa dohodli, že pán minister teraz využije najbližšie dni na veľmi intenzívne myslíte rokovania ministerstva práce, sociálnych vecí, pardon? Pretože v jeho gestii sú tieto zákony. Bude spolu s odborármi aj zamestnávateľmi hľadať možnosť, ako možno tieto príplatky naviazať na priemernú mzdu, ktorá rastie samozrejme sama. Áno. Na základe reálneho výkonu presne ekonomiky tak. A nie je to nejaké politické rozhodnutie. Takže možno, že nájdeme tento rozumný kompromis a dokonca ten kompromis asi aj v krátkej dobe príde, pretože ak parlament schváli automat, tak už v roku 2021 bude minimálna mzda stanovená percentom z priemernej mzdy a už bude vôbec nie v rukách politiky. Ak sa pýtate ešte na postoj koalície, koaliční partneri, alebo teda menovaní, vyjadrili nejakú potrebu, že by chceli ešte viac o minimálnej mzde diskutovať a vo vzťahu k rozpočtu, ale nás viažú konkrétne termíny a 15. oktobra musí byť nariadenie vlády právoplatne zverejnené v zbierke zákonov. Preto, aj podaný rozpočet do preto parlamentu. Aj podaný rozpočet, takže ja už dnes som bol povinný toto prerokovať a chápem nejaké akoby potrebu koaličného partnera ešte viac o tom diskutovať, ale minimálna mzda a jej výška nikdy neboli predmetom nejakých koaličných dohôd. Nepamätám nejaký, si na to, že by nejakých, boli. Skôr spor medzi odborármi a zamestnávateľmi. Tak, minimálna mzda presne tak. Ten súboj patrí nie medzi politické strany, ale medzi tých, ktorí zamestnávajú a medzi tých, ktorí pracujú. A preto dnes na vláde táto minimálna mzda prešla. A ja pevne verím, že aj zástupcovia koaličných strán pochopia, že to bolo veľmi správne a dobré rozhodnutie. Vás to neprekvapilo, nerozrušilo trošku, že takto sa k tomu postavili? I keď dobre, nehlasovali proti, no ale to neboli proti, zajedno. Sa zdržali. Je pravda, že ja v tom som osobne nevidel problém, aby sme to neodsúhlasili, ale samozrejme zase aj oni musia rešpektovať nejaký postoj stranický a oni v skutočnosti teda vyjadrili svoju pochybnosť, či sa to má udiať už na tejto vláde, či predsa len by sme ešte nemali počkať, ale no dobre, ale vy ste tomu dali prietrž. My sme to dali mu tomu, že sme to prešli, urobili, ja som hrdý na to, že sme sa posunuli v minimálnej mzde takto vysoko, pretože viete, musí platiť na Slovensku, že pracovať sa musí oplatiť a ten, kto pracuje, musí cítiť, že má viac peňaženke ako jeho sused, ktorý len leží doma a poberá sociálne dávky. OK, platí stále koaličná zmluva medzi stranami Smer, SNS, Mozdit? Ja si myslím, že ani dnešným rokovaním vlády a postojom koaličných ministrov niektorých nedošlo vôbec k nejakému narušeniu koaličnej Dobre. Zmluvy a pre mňa je situácia stabilná. Poďme teda k téme, ktorú som avizoval hneď na začiatok a ktorá je teda obrovská, pretože je to naozaj historická zmena v strane Smer sociálna demokracia. Pán premiér, chcem sa ale predsa len opýtať a overiť to. Budete teda jednotkou na kandidátke vašej strany Smer sociálna demokracia?
Nebol som si teda celkom istý tým minulým týždňom, či je to isté alebo není. Veď povedzte vy. A ja vám poviem veľmi jasne. My sme s pánom predsedom, ono viete, ono, aj keď niekedy to vyzerá, ako keby sme my boli s pánom predsedom v nejakom neustálom spore. Ja sa toho, vyzerá, možno, vyzerá to ja tak sa trošku. Toho dotknem. My na niektoré témy môžeme mať aj rozdielny názor a niekedy si ich aj verejne vyjadríme. Na druhej strane ja považujem za dobré, keď sa v hociaktorej organizácii vedie aj nejaká diskusia, keď sú rôzne názory, lebo ja si myslím, že to nás môže posunúť ďalej. Ak budeme všetci len pritakávať a len prikyvovať, že áno, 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 tak to si nemyslím, že je dobré ani vo firme, ani nejakej organizácii a už vôbec nie v politickej strane. Na druhej strane ale mnohokrát nikto nevidel ani nevedel, ako intenzívne s pánom predsedom my diskutujeme a my aj napriek tomu, že sme boli prezentovaní ako v nejakom ostrom súboji, my sme pragmatici, dospelí ľudia, ktorí vedia si sadnúť za jeden stôl a naša dohoda je taká, že pán predseda mi ponúkol miesto lídra na kandidátke. Samozrejme, oficiálne to bude platné, až keď schválime kandidátku ako takú, ale ja si nemyslím, že by malo dôjsť k nejakým zmenám. Pre mňa je to samozrejme nesmierna výzva, obrovská zodpovednosť, pretože tým pádom beriem na plecia ťarchu celej tej volebnej kampane, ale ja urobím všetko preto, aby Smer bol úspešný a naďalej bol najstabilnejším politickým subjektom v našej krajine. Ten minulý týždeň vás ani trochu nezneistil, lebo ja som sledoval váš výstup ešte v útorok, keď ste jasne oznámili, že zajtra, čiže v tú stredu, urobí predseda Smeru tlačovú besedu, na ktorej oficiálne oznámi to, čo vy ste jasne povedali, je to v kompetencii predsedu, nech to oznámi. No on to neurobil, mal oslavu narodení na bôriku s kolegami, asi s priateľmi, potom to zasa neurobil. No a napokon to, čo ja som tu označil a čo aj vy ste teda jednoznačne prikryvli za jednu z najväčších zmien vôbec v histórii vašej politickej strany, on verejnosti oznámi 7 riadkovým e-mailom a nejakým krátkou vetou hovorcu. Či vás to nezneistilo trošku? Nie, pretože nie? Ja som s ním o tom hovoril, on ma informoval, že urobí vyhlásenie, aby to teda zadozučinil tomu týždňu, že sme oznámili verejnosti, že ano. Povieme tých možností, kedy oficiálne to môžeme odprezentovať, ešte bude viacej, pretože naozaj bude zasadať predsedníctvo a tak ďalej. Takže Lenže to tak zdržiavalo. Ale nie, vôbec nie. Za tým netreba hľadať nič také. Naša dohoda je spečatená. Ja pevne verím, že my budeme schopní ďalej. Pretože viete, my máme, a naozaj to možno znie ako klišé, ale keď sa pozerám, čo sa deje momentálne na celej politickej scéne, my máme zodpovednosť za tú krajinu, my máme zodpovednosť za to, že Slovensko bude stabilnou krajinou, veď ja kde sa pozriem, tam sa niekto háda, tam sa niekto s niekým kritizuje, tam sa niekto voči niekomu vymedzuje. Vôbec som nepočul nič, ako tú krajinu, čo ďalej s ňou. Komentujete teraz situáciu, takže napríklad VSAS, no, alebo tak to, PS spolu versus Kisková strana? Veď to je strašné. To naozaj, ja som ešte, no neviem, či som teraz momentálne na tej protistrane videl momentálne nejakú kľudnú, stabilnú stranu, ktorá by sa nezaoberala sama sebou, mm-hmm, alebo svojim budúcim koaličným partnerom, ktorí by sa nehašterili, nerozpadávali, neriešili problémy. No ja preto myslím, že je to normálne až moja osobná ľudská zodpovednosť urobiť všetko preto, aby na Slovensku naozaj ešte fungovala nejaká stabilná, rozumná, sociálno-demokratická strana. Uh-huh. A preto som bol aj ochotný toto bremeno na seba, túto úlohu ťažku zobrať. Rozumiem. No a keď to tak otočím na druhú stranu, že a vy, pán premiér, vy chcete ako dvojku Roberta Fica na kandidátke? Pozrite sa, pán predseda je zakladateľ tejto strany, je s predsedom strany a bolo by nedôstojné, keby predseda strany nejakým spôsobom bol niekde odsunutý bokom a ja si myslím, že pán predseda v prípade, že bude chcieť kandidovať, tak mu určite takéto miesto prináleží. Je to dôstojné. To sa rozhodne nejak v najbližšej dobe, hej, či chce ísť do toho, alebo nie. Je to aj slušné a zase treba sa nejakým spôsobom aj slušne správať ku kolegom. Ja len naznačujem aj, alebo teda odvolávam sa na jeho vlastné slova, napríklad, keď odišiel z postu predsedu vlády, keď vyhlasoval, že výborne, môžem sa venovať strane Smer sociálna demokracia, na ktorú som nemal predtým čas, navyše vtedy sa menil v tom čase predsa, alebo neskôr krátko na to aj generálny manažer, už druhý v krátkej dobe po sebe. Čiže tam som narážal na to, či sa nechce radšej venovať iba strane a nie parlamentnej politike. Ešte raz poviem, to je samozrejme na jeho rozhodnutí, ano. Ale v prípade, že má kandidovať do parlamentu v nasledujúcich voľbách, tak ako predsedovi strany a človeku, ktorý pred 20 rokmi Smer zakladal, mu to ako jednotka umožníte. Mu dôstojné, nie, že mu umožním, tomu patrí mu dôstojné miesto na kandidátke. Prebažte. A to by nemal nikto spochybňovať. Ospravedlňujem sa, trošku som to chcel len zľahčiť, takže samozrejme, rozumiem tomu. Chcem sa opýtať, pán premiér, budete teda jednotkou, čo to znamená? Aj z pohľadu zastupovania strany samozrejme na vonok, ale aj z pohľadu toho výkonu
funkcie toho volebného lídra, ktorý musí vedieť, čo má pod sebou na kandidátke, ktorý musí vedieť, ako vyzerá kampaň, aké sú plány, program a tak ďalej. No, tá dohoda je širšia samozrejme a my postupne v rámcoch budeme o nej hovoriť, ale automaticky s volebným líderstvom samozrejme platí, že pravdepodobne by potom Smer aj svojmu lídrovi kandidátky ponúkol najvyššiu funkciu, ktorú strana získa po voľbách. Nomináciu na predsedu vlády. Alebo najvyššiu funkciu, ktorú koaličnej vláde. Aj samozrejme účasť na rokovania a vyjednávaní samotnej vládnej koalície. Vy ste ich viedli vy teda. A samozrejme asi to tak bude. No a druhá vec je, že samozrejme potom musíte byť integrálnou súčasťou aj tvorby stratégie celej kampane, súčasťou toho tímu a popri výkone práce predsedu vlády intenzívne sa venovať aj týmto záležitostiam, ale ja som človek pracovitý, naučený pracovať, takže ja si myslím, že toto by som mohol zvládnuť, aj keď ešte raz považujem to za veľkú výzvu, aj za veľké bremeno, aj za veľkú zodpovednosť voči tým tisícom našich členov a sympatizantov, ktorí stranu Smer podporujú a volia. Tiež som tam smeroval aj tou otázkou, pretože strana Smer dala také stanovisko, ktoré hovorí, že je plne v kompetencii predsedu strany Smer Roberta Fica navrhovať zoznam kandidátov na funkciu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Túto svoju právomoc využije. Čiže ja preto som chcel, že či by ste nemohli aj trošku viac konkretizovať. Môžem spomenúť aj to, čo sa písalo v médiách, údajne zazdrojované ako slova niektorých členov Smeru, že teda Peter Pellegrini logicky ako líder kandidátky by mal mať právo, povedzme v tej prvej 20-ke, minimálne polovicu tých ľudí navrhnúť, ako by on sám. A teraz viete, aby ste ma nebrali slova, teraz jahňujem Ficových ľudí, vašich ľudí. Dobre, ak chcete, rámcujte to aj takto. Ja len hovorím vyslovene o tej zodpovednosti a tej priamej ingerencii do zostavovania tých najvyšších miest kandidátky. No preto chcem tiež privítať dohodu, ktorú máme s pánom predsedom a on ju už niekoľkokrát verejne aj prezentoval, že sa budeme snažiť pristupovať k tej kandidátnej listine možno trochu inak, to znamená kandidátna listina a tí, ktorí na nej budú, to by nemalo byť nejakým spôsobom len za odmenu, za to, že niekto je s nami 20 rokov, ale naozaj by to mala byť kandidátna listina, ktorá bude naozaj veľmi kvalitná, čo sa týka personálnym obsadením, ľuďmi, ktorí chcú pracovať, bojovať za myšlienky sociálnej demokracie a na druhej strane, aby to bola kandidátna listina, ktorá by mala akoby nejakým spôsobom garantovať čo najlepší volebný potenciál, koaličný potenciál strany vo vyjednávaniach, aby tam teda neboli nejaké kontroverzné osoby, ktoré by mohli potom nejakým spôsobom zamedziť tomu, že Smer nebude môcť sedieť za stolom, keď sa bude pripravovať alebo vyjednávať nová vláda. Vy viete určite viac ako ja, ale zasa vieme aj spolu, že hovoríme aj o nejakých konkrétnych menách. Napríklad dlho sa aj vy ste dostávali tú otázku ohľadom bývalého policajného prezidenta, u ktorého sa Robert Fico nevyjadril. Skôr to vyzeralo tak, že možno, že by aj mohli so Smerom. Vy ste boli proti tomu. Môžete teraz skonštatovať v tomto momente, že Tibor Gašpar nebude na kandidátke, ktorej vy budete lídrom? Ak dovolíte, ja to poviem ešte aj tak zoširšia. Ja mám trochu taký iný štýl. Ja som tak nejak hneď tak, ako to mám na srdci, tak na jazyku vždy odpoviem. Však ale to je správne. Pán predseda skôr niekedy veci nekomentuje kvôli tomu, že ich chce inak spraviť, ale on má zase tú svoju taktiku, že hovoríme o veciach vtedy, keď budú aktuálne, ale ja sa vrátim naspäť a v tomto som ja svoj názor nezmenil a ja si myslím, že sa dnes neuvažuje v našej politickej strane o nominácii tohto človeka na našu kandidátnu listinu. Čo Robert Kaliňák? A Robert Kaliňák, ten už dlhodobo avizuje verejnosti, že sa považuje za politického dôchodcu. Áno. A pripravuje si aj nejaké svoje vlastné podnikateľské aktivity. Aj to už sme sa dočítali. Takže ja si myslím, že Robert Kaliňák už sa bude venovať asi viac týmto jeho aktivitám. A myslím si, a opäť, ale to rozhodnutie je na ňom, ako sa zachová, ale z jeho vyjadrení a z aktivít mám pocit, že už nebude mať veľký záujem alebo chuť byť na kandidátnej listine za poslanca Národnej rady. Ďakujem veľmi pekne za tú odpoveď a už len jedna k tomu otázka, aby sme to aj zaramcovali. Veď keď nie, povedzte nie, samozrejme, ale je súčasťou tej dohody s Robertom Ficom ako človekom, ktorý má podľa stanov právo navrhnúť tú kandidačnú listinu, to, že z tých prvých 20 miest 10 budete mať vy naozaj vážne slovo, aby tam tí ľudia boli. To chcem povedať, že absolútne my momentálne nehovoríme, ani sme nehovorili o žiadnych počtoch. Nič také? Ani si nejakým spôsobom nevyhradzujeme. To pôjde o kvalitu ľudí a samozrejme, že stanovy hovoria to, čo hovoria, ale vždy tá kandidátna listina sa nakoniec schvaľuje nejakým konsenzom a dohodou. Uh-huh. Ja, tak ako my vieme a vždy sme vedeli v Smere nájsť rozumný kompromis, tak my nájdeme kompromis aj na dobrých menách. A potom tú kandidátku analyzovať nejakým spôsobom, že či on má 9 a ten 11, alebo akým spôsobom pre mňa bude dôležitá kvalita tých ľudí, pretože viete, pokiaľ nikto sa nechystá, ako to vidíme v nejakých iných stranách, možno na nejaký útek
po voľbách. Tak potom ani vy, hej? Ani ja, pretože ja som povedal, ja som sociálny demokrat a ja chcem pracovať pre sociálnu demokraciu, aby tá politika na Slovensku bola. A pre Smer, sociálnu demokraciu. A je Smer sociálna demokracia, okay. A preto, viete, pokiaľ, a nemám to naozaj, môžem deklarovať, nemám v pláne tam prísť a potom sa niekomu vyhrážať, že aha, ale ak ma nebudeš poslúchať, tak ja mám svojich 10 poslancov, s ktorými ti ujdem a vytvorím svoj klub. Okay. Takže z toho pohľadu je naozaj pre nás dôležité, akí kvalitní ľudia na kandidátke budú, aby boli schopní pracovať, aby mali primeranú odbornosť. A počty zaujímajú len tých ľudí, ktorí chcú po voľbách vyviesť niečo, čo si myslím, že slovenská spoločnosť odmieta, že sú zvolení za jednu politickú stranu a potom sa mocú v parlamente a sú schopní prejsť aj 3-4 rôzne poslanecké kluby a rôzne strany. Mm. Ja si myslím, že treba držať takú nejakú stavovskú česť a byť chlap, keď ťa raz zvolili za Smer sociálna demokracia, tak v Smere sociálna demokracia aj zostaň a zastupuj jeho stranu, lebo voliči ti dali hlas kvôli tomu, že si bol na kandidátke Smeru a nie kvôli tomu, že si nejakým spôsobom, neviem aký lumen a najmúdrejší na svete. Rozumiem. No, mám tu takú novú informáciu, ale ona súvisí s tým, čo som sa spýtal na začiatku. Teraz to zverejnili agentúry SITA a TASR. Andrej Danko, pán predseda vlády, vás obvinil z porušenia koaličnej dohody. O tom bude chcieť asi pravdepodobne o pol hodinku hovoriť viac na svojom briefingu. Ako zareagujete na takúto čiastkovú informáciu? Neviem teraz sa k tomu vyjadriť. Ja lebo chcem len... z toho už obvinil aj vášho ministra financií pred časom, keď na vládu prišiel s tým návrhom na zvýšenie daní. Ja som presvedčený, že k žiadnemu porušeniu koaličnej dohody nedošlo. A ja ešte predtým, ako som dnešné rokovanie mal, som si overil aj postoj nášho pána predsedu, ako koaličného predsedu, ktorý potom bude rokovať o tomto s pánom predsedom Dankom a jeho postoj bol dnes veľmi jasný, rovnaký ako môj, že sme jednoducho ohlásili na dnes rokovanie o minimálnej mzde aj našou povinnosťou verejnosti a Slovensku oznámiť, že tá mzda rastie. A toto samozrejme ja rešpektujem pána predsedu, ale pevne verím, že s ostatnými dvomi pánmi predsedami si to na koaličnej rade vysvetlia. Veľmi pekne ďakujem za túto rýchlu reakciu. Už len dve, že heslovite otázky. Tá prvá, ako volebný líder, čo by bol pre vás uspokojivý volebný výsledok strany Smer? Ak sa rozprávame o tom, že v posledných voľbách to bolo také pekné číslo 28,28 a že ten trend prieskumu verejnej mienky za posledné 2-3 roky ukazuje, že sa hýbete, je pravda, že sa to zastavilo práve vašim nástupom na čelo vlády zhruba niekde medzi 20-22%. Nechcem povedať žiadne číslo, ale ja si myslím, že našou ambíciou a našim hlavným cieľom musí byť, aby Smer, sociálna demokracia, bol naďalej najstabilnejšou, najúspešnejšou stranou v histórii krajiny a aby Smer po piatýkrát vyhral parlamentné voľby. Toto je to podstatné. A jedno, či to bude 28-32, alebo... Ja si myslím, že teraz bude rozhodujúce naozaj, aby platili tieto tri veci. Stabilita, úspech, ale hlavne byť víťazom parlamentných volieb. Ak vy po voľbách usúdite, že ten výsledok bol úspešným číslom a že zároveň by vám to prípadne aj pomohlo zložiť novú vládu Slovenskej republiky, kandidovali by ste na najbližšom, ktorý máte tradičný, ten personálny snem po parlamentných voľbách, kandidovali by ste na predsedu strany Smer sociálna demokracia? To budeme riešiť až po voľbách a až potom, ako sa stolička predsedu vlády uvoľní. No, ja myslím, ja predsedu strany, predsedu, no, lebo ja myslím, nikdy neobsadzujem pozície, ktoré obsadené sú. No a nekončí mu mandát predsa tým? Ak bude volebný snem, tak samozrejme opäť, ak sa nejaké zmeny budú v našej strane po voľbách diať, tak budú opäť určite, ja to chcem garantovať, výsledkom dohody a nie nejakého nechcete krvavého ani len naznačiť, súboja. Či tá ambícia naozaj, je, alebo tam sme niečo... ešte nedošli. Dobre. Keď prídeme, budeme sa blížiť, ja veľmi rád sem prídem a budem veľmi konkrétny na odpovedať na vaše otázky. A ja opakovane hovorím, že máte u nás dvere otvorené, budeme radi, keď prídete. Vážim poďme na záver, možno sa budete hnevať, že už nemáme veľa času, ale naozaj len stručne, tie dve základné témy. Tá jedna je taká, že už viac ako rok presadzujete spolu s pani ministerkou zdravotníctva Kalauskou reformu nemocníc, voláte to dobrá zmena? Zdravá zmena, stratifikácia, čiže nejaká reorganizácia toho nemocničného systému, ktorý tu máme. Ale to všetko robíte akoby napriek vlastnej strane, ktorá dodnes nevie povedať, či vás podporí spolu ani teda so stranou Andreja Danka, SNS, paradoxne opozícia, vyjadruje vašej ministerke aj vám v tomto veľkú podporu. No a ja tomu teda celkom nerozumiem, že teda čo bude? Podporuje vás opozícia a nie vaša vlastná strana? Budem veľmi stručný. Ono došlo trochu takému prelínaniu dvoch vecí. Po odbornej stránke si myslím, že tie teraz sa ospravedlňujem, že vás preruším, ale ešte vám viac pridám do ohňa. Ten istý predseda, ktorý teraz pred chvíľočkou vás obvinil z porušenia koaličnej zmluvy, on doslova na to povedal, že stratifikácia je, aj keď použil to slovo s prepáčením, odrb na tento národ. To je koaličný líder. No viete, no tak to hádam ja ani nebudem komentovať, lebo čo už by som na to asi tak mohol povedať.
Pre mňa je rozhodujúci postoj odborníkov, ľudí, ktorí sa o zdravotníctvo zaujímajú, rôznych analytikov a tých, ktorí si to prečítali a ktorí vyjadrili tomu podporu. Ja som rád, že to má takú širokú podporu. Ja sa budem snažiť v rámci našej strany odstrániť tie politické pochybnosti a vyvrátiť mýtus, že by týmto hrozilo nejaké rušenia za to. Áno, lebo to aj vaši ľudia vlastní hovoria. Čo by toto samozrejme mohlo byť akoby zneužité v politickom súboji. Ja len chcem povedať, že zdravie občanov a pacienti slovenskí nesmú byť rukojemníci toho, že sa o 6 mesiacov blížia voľby. Našou povinnosťou je do posledného dňa sa snažiť to zdravotníctvo zlepšovať. Čiže idete do toho, ministerka to donesie do parlamentu. Donesie, bude ja sa pevne rokovať. Verím, že nájdeme zhodu aj vo vnútri našej strany. Možno nejaké poistky, aby ľudia boli dobre mohli spávať, že nikto im nejde v nemocnicu zatvárať a to, potom by to malo veľkú šancu na úspech a tie vyjadrenia ja naozaj nebudem komentovať, lebo myslím, že oni hovoria samé za seba. To máte pravdu. Takisto len statement váš základný, alebo teda stanovisko, dokončí vaša vláda do konca tohto volebného obdobia nákupy na obrane za takmer miliardu eur a tým myslím Vidra 8x8, Transporter 4x4 a 3D radary pre letcov. No, chcem povedať, že samozrejme na ministerstve obrany robia všetko preto, aby tieto všetky obstarávania aj pod kontrolou Úradu pre verejné obstarávanie prebehli. Aj keď je to tam trošku sporné, lebo pán Hlivák, šéf úradu, áno, mi to hovoril, že ťažko komunikuje ale s nimi, že mu nechcú podávať informácie a materiály. Niekedy, on možno, že neviem, či si niekedy nežiada aj niečo viac, čo si žiadať má, ale to si vysvetlia oni medzi sebou. Ja chcem len povedať, že ministerstvo obrany musí pokračovať v pláne výzbroje a modernizácie armády. Potom sú samozrejme tie politické motívy. A pri týchto nákupoch môžem zatiaľ povedať to, čo som už povedal pred niekoľkými dňami. Momentálne nemám v pláne už zaradiť tieto veľké rozhodnutia na rokovanie Bezpečnostnej rady a vlády. A čím viac sa blížime k voľbám, tak na rozdiel od iných vecí, ktoré sú nevyhnutné pre život ľudí, ako je zdravie, ako je bezpečnosť, teraz myslím, ak by bolo treba v polícii urobiť ešte nejaké úpravy alebo niečo, boji proti terorizmu, migrácii, tak tu si myslím, že tu by mohlo skôr platiť to pravidlo, že keďže ide o nákupy a rozhodnutia, ktoré budú platiť ešte veľa, veľa rokov a sú v objeme cez miliardu eur, tu už možno, že pravdepodobne by sme mohli veľmi transparentne a hotové pripravené tendre pripraviť a ponechať na rozhodnutie budúcej vlády. Rozumiem tomu. No a posledná otázka, pán premiér. Vyrovnané hospodárenie na konci tohto roka nebude, to už priznal aj minister financií pán Kamenický. O 100 milióny sa nám prepadáva výber daní, vyzerá to tak, že aj inflácia, čiže spotrebiteľské ceny budú vyššie. Agentúra Moody's nám dokonca zhoršila rating o jeden bod, prognozuje 900 miliónový deficit. To isté rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ešte vyšší deficit. Ja teraz to nechcem nejak zásadne rozoberať, ale chcem sa vás opýtať, pán premiér, že kde je vaša hranica deficitu verejných financií, deficitu rozpočtu na konci tohto roka? Chcem ešte uistiť všetkých poslucháčov, slovenskú verejnosť, že slovenské financie, verejné financie sú zdravé. My máme pod kontrolou aj deficit, aj dlh. Áno, ukazuje sa aj vzhľadom na globálny vývoj ekonomiky, že nebude to nula. Ale aj avizované 100 miliónové deficity znamenajú necelé percento alebo pod percentom. Treba možno, aby sme si tak zapamätali. 1 miliarda deficitu by znamenalo 1%. Deficitu oproti plánovaným. No a pre budúci rok musím povedať, že my sme viazaní zákonom o rozpočtovej zodpovednosti a dlhovej brzdy a my iný ako rozpočet, ktorý môže mať deficit maximálne minus 0,5%, predložiť nemôžeme. To znamená, že pán minister Kamenický dnes pracuje na tom, aby maximálne, ak sa nedarí pripraviť nulový rozpočet, čo bude komplikované vzhľadom na znižené príjmy. No už na budúci rok mal byť prebytkový, takže, ale dobre. Takže môžeme ísť budúci rok 2020 v zmysle zákona maximálne na úroveň minus 0,5%. Inak by sme porušili zákon. Čiže my môžeme do parlamentu posunúť len takýto deficitný rozpočet s týmto malým deficitom. Mm-hmm. Dlh je stále pod kontrolou, pod sankčnými pásmami, to znamená zatiaľ niekde na 47-48%. Takže slovenské financie sú zdravé. Mňa mrzí, že sa nám možno nepodarilo prvýkrát dosiahnuť ešte aj ten vyrovnaný rozpočet. Bol by to veľký úspech. Na druhej strane, ale prosím, na základe toho, ako sa to dnes vyvíja, aby som z toho extrémnu drámu nerobil. A pán minister financií dáva pozor, aby to nedosiahlo nejaké inak iné. Jeho dane z tabaku, myslíte, že prejdú cez Danka, alebo je to zavreté definitívne? Ja si myslím, že pán predseda Národnej rady sa vyjadril veľmi jasne. Áno, on povedal, že to cez neho neprejde. Že to cez neho neprejde a otázka je potom, či koaličná
rada vôbec predloží návrh na rokovanie parlamentu, alebo ten pozmeňujúci návrh, lebo by potom asi prešiel pravdepodobne s podporou opozície a to by bolo porušením koaličnej zmluvy. Rozumiem. Aj keď postupne vlastne už prichádzame do obdobia, kedy koaličná zmluva nebude končí. A aj z koaličných partnerov, čo je úplne normálne, netreba sa na to hnevať. Aj z koaličných partnerov sa stávajú volební súperi. Dobre, tak toto všetko my samozrejme budeme sledovať. Ja budem rád, pán predseda vlády, keď ešte do konca roka prídete, aby sme mohli hodnotiť aj toto, aj schválený rozpočet, ako bude vyzerať, aj ten nábeh na tú kampaň, ktorá sa nám za chvíľu začne rozbiehať na plné obrátky tak. Dnes. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Predseda vlády a podpredseda Smeru sociálna demokracia Peter Pellegrini. Ďakujem a želám príjemný deň. Ďakujem, bolo mi cťou, pekný deň. Ďakujem takisto.